O daní z nehnuteľnosti sa medzi bežnými ľuďmi veľmi nerozpráva. A to jednoducho preto, že na Slovensku je pre bežných ľudí táto daň celkom nízka. S výnimkou podnikateľov. Napríklad v Bratislave, aj keď máte trojizbový, pomerne veľký byt v centre mesta, tak ročne zaplatíte z tohto bytu len pár desiatok eur. To sa môže v blízkej budúcnosti zmeniť. Dlhodobo sa hovorí o tom, že by sa mal zmeniť daňový mix, teda výška jednotlivých daní. Napríklad analytici z ministerstva financií odporúčajú mať trochu nižšie priame dane a naopak vyššie dane z majetku, kam daň z nehnuteľnosti patrí. V tomto videu si teda povieme viac o daní z nehnuteľnosti a o zámere ich zvyšovať. Daň z nehnuteľnosti je majetkovou daňou a týka sa bytov a nebytových priestorov v bytovom dome, stavieb a pozemkov. Správcom tejto dane je obec, na ktorej území sa daná nehnuteľnosť nachádza. To znamená, že výšku daní určuje obec vo svojom všeobecne záväznom nariadení. A toto nariadenie by ste mali nájsť na webe vašej obce či mesta. Daň z nehnuteľnosti je tak trochu paradoxnou daňou, lebo keď si raz niečo kúpite či prenajmete, nemusíte s tým nič robiť a napriek tomu z toho platíte každý rok daň. Pre štát tak prakticky kupujete či staviate aktívum, ktorému bude prinášať výnos každý rok. Sadzieb v rámci daní z pozemkov, daní z bytov a daní zo stavieb je hneď niekoľko. Daň z pozemkov síce vyzerá komplikovane kvôli tomu, že pozemky sa rôzne klasifikujú ako napríklad orná pôda, trvalé trávnaté porasty alebo záhrady, avšak výpočet je celkom jednoduchý. Tieto druhy pozemkov majú svoju hodnotu, ktorá je vyjadrená v eurách na meter štvorcový a následne je určená ročná sadzba. Pri výpočte zoberiete rozlohu pozemku a vynásobíte ju hodnotou a následne sadzbou dane. A máte výsledok. Daň z bytov je najjednoduchšia. Skrátka len zoberiete rozlohu a sadzbu na meter štvorcový a vynásobíte. Už tu môžete vidieť, že odlišná sadzba pre byty, ktoré sú určené pre bežné užívanie, a pre byty na podnikanie. V Bratislave je to až štvornásobný rozdiel. Pri daní zo stavieb je to trošku komplikovanejšie oproti bytom, pretože počítajú aj s príplatkom za podlažie, kde sa za každé ďalšie podlažie platí 33 centov. Pri výpočte sa berie do úvahy zastávaná plocha. Napríklad pri dvojpodlažnom dome to bude teda prízemie alebo prvé podlažie, ktoré je väčšie. Následne pri zastávanej ploche napríklad 100 m štvorcových a ročnej sadzbe 1 euro so spomínaným príplatkom, to bude 133 eur. Aj tu je daň zo stavieb, ktoré slúžia na podnikanie vyššia. A to 5 až 7 násobne v prípade Bratislavy. A prečo sa v súčasnosti hovorí o zvýšení majetkových daní? Dôvody sú v zásade 3. Prvý dôvod je už niekoľko rokov dookola opakovaný. A to, že na Slovensku tvoria príjmy z daní z nehnuteľností len 0,5% HDP. Pričom priemer Európskej únie je na úrovni 1,5% HDP. Keďže daň ide obciam, tak v ich rozpočtoch tvorí táto daň len približne 10 až 15% príjmov. Zatiaľ, čo daň z príjmu fyzických osôb tvorí viac ako 70%. Druhým dôvodom, ktorý spomína aj OECD, ale aj napríklad Inštitút finančnej politiky na ministerstve financií je, že daň z majetku menej demotivuje ľudí pracovať či produkovať, než daň z príjmu. Tretím dôvodom je samozrejme kríza spojená s koronavírusom a výpadkami na strane príjmov či vyššími výdavkami v rozpočtoch obcí a miest. Obce a mestá prirodzene chcú tieto výpadky nahrádzať. Aj keby kríza nebola, tak im štát prihráva stále viac kompetencií, na ktorých vykonávanie musia nájsť peniaze sami. Podnikateľov sa zvyšovanie dotklo už v roku 2020, keď sa daň či už z pozemkov alebo stavieb zvyšovala v krajských mestách o 30 až 50%. Problémom je, že v týchto krízových časoch to podnikatelia ešte o to tvrdšie pocítia. Keďže vieme, že vlastníci nehnuteľností sa museli dohodnúť s nájomcami na odpúšťaní splátok, avšak s vlastníkmi sa o odpustení daní nikto nebavil. Skokové zvýšenie dane je problémom napríklad pre vlastníkov či prenajímateľov skladov, ktorým to môže ročne zobrať aj 30% z tržieb z prenajmu. Dobrým myšlienkovým experimentom je si predstaviť, čo by sa stalo, keby bola tak vysoká daň z nehnuteľnosti aj pri stavbách na bývanie. Ja viem, sú to stavby s iným účelom, ale napriek tomu predstavte si prenajímateľov. Pri 600 eurovom najmä mesačne
by to bolo ročne 7200 eur. Z čoho by 30%, teda 2160 eur, dali vo forme daní štátu. Nepredstaviteľné, že? Celkovo mať násobne vyššie dane pre podnikateľov v mestách a obciach oproti daniam zo stavieb na bývanie je tak trošku aj paradoxom. Pretože práve podnikatelia sú tí, ktorí vytvárajú pracovné miesta. A tak pri zásadnom zvýšení daní z nehnuteľností môžu nepriamo trpieť aj obyvateľia tým, že budú mať v konečnom dôsledku menej pracovných príležitostí. A čo bežní obyvateľia? Tu ministerstvo financií pripravuje novelizáciu a rado by zohľadnilo trhovú hodnotu nehnuteľností pri výpočte dane z nehnuteľností. Keďže predsa len ide o dan z majetku. Dôvod je jednoduchý. Inú hodnotu má byť v starom meste v Bratislave či Košiciach ako v Snine. V súčasnosti ministerstvo robí tzv. Cenové mapy a na základe transakcií v regiónoch odhaduje, akú asi hodnotu by mohli mať nehnuteľnosti v daných oblastiach, keďže štát tieto dáta nemá. Zdaňovanie nehnuteľností na základe trhovej ceny skrýva jeden zásadný problém. A to, že nehnuteľnosti v drahších lokalitách, napríklad spomínané staré mesto, vlastnia stále aj bežní ľudia. Babičky či dediči. Nemôžeme povedať, že je to vyslovene milionárska oblasť nedostupná pre bežného smrteľníka. A teraz si predstavte, že táto babka so 400 až 500 eurovým dôchodkom platí niekoľkonásobne vyššiu daň, keďže hodnota jej bytu v meste za 20 rokov násobne vzrástla. Je otázne, ako tento zámer v podaní ministerstva financií dopadne. Keby sme sa chceli dostať na priemer OECD, tak by sme museli zvýšiť dane z nehnuteľností trojnásobne. Keď sa vám toto video páčilo, budem rád, keď ho budete zdieľať na sociálnych sieťach a samozrejme, keď dáte aj odber tomuto kanálu.